triedenie odpadu nie je len taká zvaná modná vlna, ktorá príde a odíde. Že to je niečo trvalé, niečo, čo sa týka priamo nás a všetkého toho okolo nás. Napríklad, ak vytriedíme napríklad 1000 tón papiera, ušetríme 1 hektár lesa. Sami poznáte možno v panelákoch alebo v takých bytových domoch, že tam teda nemôžete to vrece vyložiť pred odtriedeného odpadu pred dvere, niekto vám ho zoberie, musíte ho zniesť do nejakého priestoru, kde sa tie odpady ukladajú. A naozaj tu častokrát býva problém s tým, že tie kontajnery 1, 2 sú veľmi rýchlo plné a potom, keď ten človek znesie ten odpad, tak buď ho môže uložiť len ku kontajneru, alebo čo sa môže stávať kľudne, ho uloží do spoločnej nádoby a tým pádom vlastne dobrý zámer, separovaný odpad skončí v zlom kontajneri. Na toto zákon myslí, zavádzame štandardy zberu, kde je jasne definované, aké objemy zberných nádob musia byť dostupné k obyvateľstvu. Je to definované litre na rok a na obyvateľa. Je tam zabezpečená nárastová krivka, ktorá dokonca až 8-násobí súčasné zberové kapacity. O tom, že výrobcovia budú znášať značnú časť, možno najväčšiu časť nákladov na triedený zber, opäť spôsobila to dohoda medzi priemyslom, ktorý si uvedomil, že toto je cesta, ktorou ide celý civilizovaný svet. Už na začiatku 90. rokov tu bol zavedený tzv. Princíp rozšírenej zodpovednosti výrobcov, kedy bolo povedané, vy sa musíte o to postarať. Ten nový zákon vytvára vlastne rámec pre tých výrobcov, ako sa o to postarať efektívne a transparentne. To je tá základná zmena oproti tomu súčasnému stavu. Ľudia začnú triediť ten odpad v momente, kedy sa toho nebudú báť a kedy budú mať vytvorené dostatočne pohodlné podmienky na to, aby triedili tento odpad. A na druhej strane, aby sa aj neobávali toho, že aj keď sa náhodou pomýlia, tak nevadí to, preto, lebo aj tak to ide ešte na dotriedenie, kde sa vlastne tie jednotlivé veci, ktoré tam sú, rozdeľujú na jednotlivé podkategórie. V Skalici už triedime viacvrstvové kombinované obaly, tzv. Tetrapaky. Momentálne ich dávame do kontajnerov na plast, čiže do žltých kontajnerov. A ak pribudnú tieto kontajnery samostatne inej farby, určite sa títo ľudia naučia, ak sa im to dostane do povedomia. Jedna vec je technická infraštruktúra, druhá vec je vzdelávanie ľudí, aby to začali robiť a aby to robili. Aj na toto zákon myslí, je tam povinnosť pre výrobcov realizovať propagačné a vzdelávacie aktivity, či už na celoslovenskej úrovni, alebo priamo v regiónoch, v mestách a obciach. Sami ľudia pocítia, tým, že budú triediť a budú tieto zhodnotiteľné odpady hádzať do tých farebných nádob, o ktoré sa oni finančne nestarajú, tým pádom logicky zostáva im do tých ich čiernych nádob menej toho odpadu, za ktorý si budú platiť. To znamená, že postupom času by si mali oni znižovať množstvo tých nádob, veľkosť nádoby, frekvenciu zvozu a nakoniec, na konci dňa by mali teda oni za ten svoj miestny poplatok zaplatiť o mnoho menej, ako je tomu dnes.